Čauko, musím ti niečo dôležité povedať. Normálne nerobím recenzie, ale ak si tu, tak asi tiež trpíš nejakou bolesťou, že? Kolená, kríže, chrbát, ramená, tie hnusné bolesti, čo ťa otravujú každý deň. Tak počúvaj môj príbeh. Mám 42 rokov a cítil som sa, ako by som mal 70. Každé ráno som vstával ako robot, stuhnutý, kolená mi praskali. A ten chrbát? No hrôza. Niekedy som sa nevedel ani poriadne postaviť z postele bez toho, aby som si nezanadával. Bol som u lekárov, minul som kopu peňazí na masti, tabletky, masáže, ale nič nefungovalo na dlhšie. Raz lepšie, raz horšie, žiadna istota. A potom mi kolega z práce spomenul Hondrosol. Najprv som sa smial. Zase nejaký zázračný krém, jasné. Ale ten chlap mal podobné problémy s oklbmi a prisahal, že odkedy to používa, je ako vymenený. Tak som si povedal, čo môžem stratiť? A úprimne? Bola to najlepšia voľba, akú som spravil. Už po pár dňoch som cítil úľavu. Po 2 týždňoch som sa pohyboval úplne inak. Ľahšie, bez bolesti, normálne som vybehol po schodoch ako kedysi. A najlepšie na tom je, že Hondrosol je 100% prírodný. Žiadna chémia, žiadne vedľajšie účinky. Obsahuje arniku, pagaštan, eukalyptus. Všetko zložky, ktoré bojujú proti zápalom a bolesti tam, kde to fakt potrebuješ. A to nie je len tak, ono to fakt funguje. Teraz ho používam každý deň, ráno a večer. Je to môj malý rituál. Po 30-ke a najmä 40-ke si telo povie svoje. Však? Už to nie je ako kedysi. Takže ak už máš plné zuby tabletiek a pocitu, že nič nezaberá, fakt ti odporúčam skúsiť Hondrosol. Ale pozor, kúp len z oficiálnej stránky. Na nete som videl kadejaké fejky, lacnejšie, ale nefungujú. Dám ti link do popisu. Tam si objednáš originál priamo od výrobcu. Zadaj meno, telefón, zavolajú ti a dohodnete si všetko. A platíš až pri doručení, takže úplná pohoda. Ak máš otázky alebo váhaš, kľudne mi napíš do komentárov. Rád odpoviem. Mne Hondrosol naozaj pomohol a dúfam, že aj tebe. Daj svojmu telu šancu a nečakaj, že bolesť zmizne sama, lebo nezmizne. Drž sa a nech ti slúžia kĺby.